Čaute všetci, moje meno je Marek Jendral, ja vás vítam pri ďalšom videu na projekte CryptoTrader.sk. No a dneska sa trošku pozrieme detailnejšie na mobilnú aplikáciu od spoločnosti Change Invest. Takže táto mobilná aplikácia Change má veľmi jednoduché rozhranie. Prejdeme si najprv, kde čo sa nachádza a potom si ukážeme, ako uskutočniť vklad a ako nakúpiť a predať kryptomenu. Takže už na úvodnej stránke vidíte hneď možnosť investovať a previesť vklad. Hneď pod tým máte informáciu o možnosti kryptomenovej karty. Keď na to klikneme, tak sa vám zobrazia všetky výhody tejto kryptomenovej karty, čiže kľudne si môžete stopnúť video. No a samozrejme tu viete dať pokračovať a vyžiadať si túto platobnú kartu Visa. No a takým najväčším lákadlom je 1% cashback, ak budete platiť s kryptomenami. Takže čo tu máme ďalej? Vidíte, že máme tu informácie napríklad o finančnej páke, o samotnej mobilnej aplikácii, taktiež tu máte napríklad odpočet, kedy sa otvára trh, pretože samozrejme tu na aplikácii mobilnej Change neviete obchodovať len kryptomeny, ale napríklad aj akcie. No a tie samozrejme nie sú obchodované 24/7 ako kryptomeny. Okrem toho tu máte aj, ako vidíte v popise, možnosť špekulovať nielen na raste ceny, ale aj poklese. A to nielen kryptomien, ale aj komodít alebo indexov a už spomínaných aj akcií. Tak tu nám máte, ako vidíte, niekoľko aktív, ktoré sa vám zobrazujú. Čiže tu máme napríklad komoditu, kryptomenu, akcie. Tu sú nejaké obľúbené. No a taktiež tu máte nejaké novinky z trhu. No, potom ďalej v hlavnom menu dole máte portfólio. Keď kliknete na portfólio, tak vidíte, čo všetko momentálne vlastníte, v akej hodnote, aká je zmena vášho portfólia. Samozrejme, momentálne tu nemáme nakúpené nič, čiže to si o chvíľku ukážeme. V strede tá ikonka zelená, keď na ňu kliknete, tak sa vám intuitívne zobrazia všetky hlavné možnosti obchodovania. To znamená kúpiť, predať, klasika, vložiť, vybrať, alebo prevod, čiže rýchla zmenáreň, dá sa povedať, a potom sú to príkazy. Keď kliknete na príkazy, tak tu sa vám zobrazia vaše objednávky a pozície. Ako opäť hovorím, nemáme tu momentálne otvorené žiadne príkazy, takže ideme späť. Potom sú tu ceny, takže tu je taký krátky prehľad, intuitívny opäť, kde sa viete pozrieť, či chcete napríklad kryptomeny, alebo sa prepneme na Forex, alebo akcií je tu celkom veľké množstvo. A tu si už viete vybrať konkrétnu akciu, alebo teda kryptomeny a obchodovať. Tu máte samozrejme hore aj výber najviac volatilných aktív. A v neposlednom rade vpravo dole máte nastavenia v hlavnom menu. No a tu si viete nastaviť také tie základné možnosti. Hej. Čiže určite odporúčam dvojfázové overenie. Máte tu samozrejme aj jazyk, čo je super výhoda, je, že je v českom jazyku, čiže pre Slovákov a Čechov je to určite veľká výhoda. No a viete si tu nastavovať rôzne údaje o vašom profile. No ale späť teda k hlavnej pointe, a to je obchodovanie. Predtým, ako by sme chceli obchodovať, samozrejme musíte previesť nejaký vklad. Keď kliknete na previesť vklad v hlavnom menu, tak sa vám zobrazia možnosti buď platobná karta, bankový prevod alebo kryptomeny. Takže tu by som určite chcel spomenúť to, že ja tu mám už viacero možností, ktoré sú dostupné, pretože už som na platformu vkladal peniaze. Avšak za predpokladu, že idete vkladať na túto mobilnú aplikáciu peniaze prvýkrát, tak máte možnosť iba cez bankový prevod.
Takže s tým treba počítať, potom sa vám odomkne platobná karta a kryptomeny. Čiže jednoducho kliknete na bankový prevod, tam sa vám zobrazia informácie, ktoré zadáte do internet bankingu vášho, do zahraničného prevodu a jednoducho vám prídu na účet peniaze. Keď už budete mať na účte peniaze, tak viete začať investovať. Čiže keď kliknete na investovať, tu si viete v rýchlosti naťukať, čo chcete obchodovať, predávať. A čo je taktiež intuitívne je, že sa vám zobrazia vaše posledné obchodované aktíva, čiže v našom prípade je to Bitcoin, pretože už som tu obchodoval Bitcoin na tejto platforme, čiže klikneme na Bitcoin, no a tu máte hneď niekoľko možností dôležitých. Jednak máte vpravo hore, ako môžete vidieť, je tam napísané tržný príkaz, čiže môžete vidieť, ešte raz, tu na vpravo hore, keď kliknete na tržný príkaz, tak čo môžete vidieť je, že tu máme hneď niekoľko príkazov. Máme tržný príkaz, limitný príkaz, stop príkaz. Máte tu pekne aj popísané, že ktorý príkaz znamená čo, čiže tu si viete vybrať, aký typ príkazu chcete obchodovať. No a tu si viete naľavo od ceny samotnej, alebo teda sumy, máte 1x. Keď na to klikneme, tak môžete vidieť, že tu máme možnosť finančnej páky 2. Hej, čiže viete ako keby si požičať polovičku kapitálu a obchodovať na finančnú páku. Taktiež tu máte samozrejme sumu, čiže viete si tu naťukať, že za koľko chcete nakúpiť Bitcoin. Keď dám napríklad 5 eur, tak vám napríklad tu hneď vyhodí červeným, že minimálna hodnota je 10 eur. Čiže toto je taktiež dôležité vedieť, že ak chcete napríklad kúpiť Bitcoin, minimálna hodnota je 10 eur. Čiže dáme si 10 eur, dáme náhľad nákupu. Tu máte informácie krátke o vašej objednávke, dáme prst na zelené poličko, potvrdiť přejetím prstem nahoru, potiahneme hore a dáme hotovo. No a teraz, keď ideme do sekcie portfólio, tak tu môžete vidieť už, že v našom portfóliu sa nachádza Bitcoin. Klikneme na Bitcoin a teraz máte v podstate dve možnosti. Viete tu totižto robiť aj staking, alebo viete samozrejme kryptomenu predať. Čiže dáme zahájiť stakeovanie a opäť potiahneme smerom hore. Čo je nevýhodou, je to, dáme hotovo, čo je nevýhodou je, že tu si neviete sami určiť, že koľko tej danej kryptomeny, ktorú vlastníte, chcete stakeovať. V podstate musíte stakeovať všetok objem, ktorý máte tej danej kryptomeny. Tu viete dať následne ukončiť stakeovanie Bitcoin, klikneme na to a dáme prodať, dáme náhľad prodeje, počkáme, hotovo. No a tu vidíte, že máme teda momentálne iba eura. Keď prídeme do sekcie cien, napríklad si zvolíme Ethereum, dáme kúpiť Ethereum, dáme si kúpiť napríklad za 25% nášho účtu, dáme náhľad nákupu, opäť potiahneme hore, dáme hotovo, ideme opäť do portfólia, teraz tu vidíte, že máme Ethereum nakúpené, klikneme na Ethereum, tak dáme zahájiť stakeovanie, opäť potvrdíme prstom hore hotovo. Vidíte, že je to veľmi rýchle, naozaj. A keď dáme ukončiť stakeovanie, dáme stakeovanie ukončený, hotovo. A teraz, keď sme ukončili stakeovanie, tak Ethereum stále vlastníme, vieme ho aj predať, takisto ako pri Bitcoine dáme predať, dáme celé množstvo, náhľad prodeje, potiahnuť hore, počkáme na objednávku, hotovo. Tak a teraz, keď ideme do portfólia, nemáme opäť nič. Čiže toto je veľmi jednoduchý návod na aplikáciu mobilnú Change Invest. Určite máte možnosť aj využiť náš promo kód pri registrácii.
No a to by bolo z dnešného videa všetko. Ja vám prajem príjemný zvyšok dňa a čaute.